Ahoj, ja som Skejs, no ja vás vítam u tohoto videjka. V tomto videjku si zahráme ďalší zápas Slovensko-Ukrajina. Pozor, dneska nehrám na FIFA a to je iba z toho dôvodu, že to videjko, čo som točil predtým, Slovensko-Belgicko, tak keď som to hral na FIFA, tak malo to autorské práva kvôli porušenia, proste bola tam hudba a tá hudba bola taká proste copyright. A to je ten problém a preto som mal porušené autorské práva. Takže dneska tu máme opäť ďalší zápas, ale nie na FIFA, ale na niečo podobnom a volá sa to Football 2024. Také podobné to je a nie je to ničom moc rozdielne, aj keď trošku lepšia je FIFA, jasné, že FIFA je lepšia, to je jasné, ale proste kvôli tomu, že tam sú tie autorské práva a nejde mi teraz ani hrať UEFA Euro, neviem prečo by to nejde a musím to potom nejak poriešiť, ale nevadí, stále môžeme hrať, ideme ďalej, poďme si teraz užiť zápas Slovensko-Ukrajina. Snáď naši hráči aj v reálnom živote vyhrajú a porazia Ukrajinu, keďže Rumunsko porazilo Ukrajinu 3-0, neviem, či nie včera, ale prevčerom, kedy porazili Ukrajinu 3-0 a Rumunsko, tak to je dosť a podľa mňa, ak oni porazili Ukrajinu 3-0, tak my máme veľkú šancu tiež poraziť takže inak videli ste určite zápas Portugalsko-Česko, keď Portugalsko zvíťazilo 2-1, to bolo neuveriteľné. Zo všetku myslím, že vyhrávali 1-0 Česko, alebo ak sa nemýlim. A potom sa to otočilo na 2-1. Aj keď nejaké góly neplatili, to je jasné. Ale nakoniec Portugalsko vyhral. Českom sa to pekne otočilo. My sme tiež proti Portugalsku prehrali minulý rok, ale pekne sme im to natreli, lebo aj keď sme prehrali, veľmi sme im to pekne sťažili, aj keď sme prehrali o jeden gól, ale potrapili sa s nami, takže to je to. Takže tak. Nechcem to povedať natreli, ale potrapli, tak som myslel. Takže, budeme vám rád za like, odber a zvonček, no a my ideme na to. Takže, neviem aká je tá obťažnosť, to je jedno. A ja si myslím, že tam je asi normál alebo niečo. Máme tu potom aj štadióny. Dám si tento krásny. Potom sem máme tu Slovensko, Ukrajinu, máme tu jasné, že dresy. Takže necháme asi Slovensku tento domáci a Ukrajine neviem, dáme asi tento žltý. Lebo aby to nebolo také rovnaké, tak dáme žltý, aby to bolo také férové. Keby mali naši Slováci bieli, tak oni by mali modrý, to jasné. Naopak. Dobre. Takže máme tu tento krásny zápas. Hráči sú tu takí, že poznám. Keby som hral FIFU, tak tam je to úplne niečo iné. Ale nevadí, budeme povedať, že tí hráči fakt existujú. Môže existujú, neviem, či to je vymyslené, alebo to už je, to nie je na mne. Tu sú aj ostatní hráči, ak vidím, ale to mi je jedno. Formu. To je oné. Zloženia, ako na tom budeme hrať. Ja by som to dal. Dobre, takto. Asi. Dobre, takže ideme na to. Volá to Football Legit, alebo ak sa to číta, 2004. Nie je to od vývojárov FIFA, takže EA Sports. Je to neviem od koho, ale nie je to určite od ktorí urobili FIFA, takže nie je to od tých vývojárov, takže tak. Jasne, Ukrajinu. Ja viem, tá kvalita je trošku taká iná ako vo FIFA, ale tak budeme sa musieť nejak s tým popasovať. PK League, alebo jak sa číta? To čo je? Prebože, to není... To je úplne niečo...
Daj mu, poď! Dobrá. Ale on... Lenku, pôjde, Lenku. Patterson. Ale Peterson, neviem, jak sa... Zaber. Poď. Takto. Peterson, pome. That's a good one. No. Ja to prihľadal. To sa mi nepodarilo. That's a good one. Som strel z diaľky. Také no. Passing the ball to his own. Gól! Je to tam! Čo ti... Slovensko dáva gól! This goal really boosted the players. To sa dobre podarilo. Aj keď slabá strela, ale super. Gól padol. To brankár, no, že má tam šancu to chytiť. Hej, tak to chytiť, to je veľmi ťažké. Takže aspoň vyhráme 1-0, to je dobré. To je pre nás veľmi super. Konečne už vyhrám nejako. Som prehral furt. No neprehral, skôr bolo to remíza, alebo prehral som. To už bolo. The ball is out of bounds. Nevadí. Passing the ball to his own. Poď. Blokuj. Strelu. Nebol faul. Nesmiem faulovať, lebo už sa mi stalo koľko razy, že som boli fauly. Zase tam pískajú, no. Sa mi to nepáči. Slovenským fanúšikom. Dobre, Rodak, ja si hovorím, že... Rodak, ale nie Rodak. Poď, dobre, poďme. Nice through ball. Musíme sa dostať cez všetkých hráčov a... Poďme. Čo ti dá? Poď. Passing the ball to his own. Nie, to mal byť ďalší gól. Môžeme sa dostať pri bránu a dať gól, ale... Teraz neviem, čo sa stalo. Jaj! Konec prvého polčasu. The first half is over. Let's look forward to the wonderful performance in the next half. A tu ukazujem ten náš gól. Slovenska prekvapilo. Aj keď to mohlo ísť vyššie, nemusí to byť po zemi strela. Taká slabá. Ale niekedy brankári majú ťažko to chytiť, lebo nevedia, kde tá lopta pôjde. A hlavne takéto malá. A tá bránka je veľká, nevedie to chytiť, lebo je to moc... Keď to je moc ďaleko od neho, toho hráča, tak ťažko sa chytá, no. Aj keď to chytí, aj keď vo FIFA tam takú slabú strelu, tak tam to aj tak chytí. Takže to je také, že... Polícia zatiaľ sme horší v pozícii. Strely máme lepšie, alebo nemajú ani jednu. Všetko mali jednu strelu oni. Mali jednu strelu. Veď jednu strelu strelali. Tak neviem. Jedna strela bola. Ale 3 strely nemali my. To je 1 gól. Takže snáď ďalšie 3 strely a 1 gól sa bude a budeme vyhrávať 2-0. Corner, neviem čo znamená corner, free kick, to neviem čo znamená, nejaké neviem čo. Fauly, žiadne, to je dobre. A pasy máme lepšie, no to je také, že oni trošku majú lepšie, ale my sa zlepšíme. Poďme na druhý polčas. Poďme na to. Druhý polčas je tu. Slovensko, Ukrajina, Slovensko vyhráva
1-0 a teraz to musíme... Teraz to hlavne nepokaziť. Lebo ak to pokazíme... Short pass. Short pass. Poď. An opportunity. Ešte strelaj. Offside. Prvý offside. Až prvý offside. Slovensko má prvý offside. A dobrá strela akože. Ale seká to. That's a good one. Bum! Nie! Ty smradil! Piatok, skoro by som povedal. Konečne by bol. Ale veď toto videjko vychádza piatok, takže v pohode. Tá prihrávka. Ďakujeme. Čo som robil? Čo ti dáva? Budeme kopať roh aspoň. To je dobre. Ty kokos, to má dobrá hlavička. Ty kokos. To mohol byť gól. Taká pekná hlavička, to mohol byť gól. Short pass. Offside. The pass is a bit late. To gól nebol. Kamo. Ty kokos, to bol offside. Passing the ball to his own. Shoot! Ty kokos. Nie. Kámo, veď nemôže nás nejak takto poraziť, takto nás... Nemá komu. Haha, sa nevýchol loptu. Ja som idiot. A dobre. Passing the ball to his own. That's a good one. Short pass. Čo ti dala brvnu? To čo je? Ani ten gól. Ani jeden gól. V tomto druhom polčase sme nedali ani jeden gól, iba v prvom polčase sme dali gól. A keď sme vyhrali, ty kokos! Počkaj. Ukazujú ten, čo sme dali v prvom polčase. To bol krásny. A ty kokos, to je škoda, že to bol offside. My mohli vyhrať 2-0. Ty kokos, strelali dobre, ale... Strelali dosť, ale nám... Málo gólov. Iba jeden gól, to je nič. Našťastie oni nedali ani jednu strelu, čo je dobre. Aj keď neviem, prečo mi to ukazuje, že ani jednu strela, keď jednu strelu nám dávali na bránku. Ale... To už neviem. Ako to hra proste... Vníma, neviem. Dobre. Teraz ukazujú tú hlavičku. Ty kokos. To bola dobrá príležitosť na ten gól, ty kokos, to nechýbalo tomu veľa. Neviem, či to bolo od hráča, alebo od oné. Sa ukazujú, no znova. To bolo pekné, tento gól bol veľmi pekný. Aj keď najslabší, aj keď jeden gól sme dali. Jediný gól. Nevadí, no. To bola dobrá hlava. Ty kokos.
to keď bol gól, aj keď to on nechytil, ale potom to bolo offside. Tento mal byť druhý gól, tento ale hento, čo dal tú hlavičku a potom dal ešte gól. No potom keď dal tú hlavičku, tak mohol to byť ešte gól, lebo bol offside a to sa nekatala. A to je hlava. A potom sme tam strieľali ešte. A to bol offside, takže ten gól neplatil. Šibe. Hrovský dal gól. Som sa aj myslel, len som nevedel, či dal Hrovský gól. 14 striel. Nie, ale 6. Si 6 striel. Dobre. Dobre celkom. Pozícia sa nám zlepšila, tak už je lepšia. Free kicks, teraz neviem, čo to znamená free kicks, ale to je jedno. Corner máme lepšiu o 1, to je dobré. Si góly alebo skore, či to je. Fauly. 2 fauly. Super. Pasy, my máme na to lepšie. My sme zlepšili v pasoch. Super. Máme aj lepšie pasy, takže to je dobré. No, celkom dobre. Som celkom spokojný. Fauly alebo offsidy. 2. Takže máme 2 fauly. 1 faul a 1 offside. Nie 2 offsidy? To bol asi prom. To bol ešte prom. 2 offsidy za celý zápas. Jeden v prvom polčase, druhý v druhom polčase a v druhom polčase ešte aj faul. Ešte faul. No, faul. Dobre. Celkom spokojný som. Vyhrali sme 1-0. Snad aj takto dopadne aj v reálnosti. No. Aj lepšie by to mohlo dopadnúť v reálnosti. Nie iba 1-0, mohlo to by dopadnúť aj 3-0. Hlavne, aby nám oni nedali gól, lebo to by bolo potom už také, že no, by sme zoslabli a to nechceme. No, to sa môže niekedy stať, že dajú nám gól a zosladíme. A to nechceme. Takže uvidíme, ako budeme hrať. Takže, pokiaľ sa vám to videjko páčilo, tak nezabudnite na like, odber a zvonček, pomaličky sa blížime k 250 odberateľom a ja verím, že tých 250 odberateľov dáme do konca júna. Alebo do konca prázdnin ešte môže, ak to nestiníme teraz. Takže, a takisto budeme zamerať za ten like. Ak tu zvládneme dať 5 lajkov, tak ďalší zápas bude presne vtedy, ak bude ďalší zápas. Takže bude presne ten deň, kedy bude zápas, ale vyjde ten ďalší zápas bude určite o dosť skôr, lebo zápas sa začne až 18:00, takže videjko začne 14:30. No, ak to nebude cez víkend, tak aj 10:00. To už neviem. Inak toto videjko točím ešte deň predtým, než bude zápas, takže točím to na piatok a piatok to jasné, že vyjde. Vyjde to 14:30, takže toto videjko bude 14:30 ako premiéra a môžete si to potom pozrieť. Teraz by tu nemal byť žiadny copyright, žiadne autorské práva. Snaď už to bude bez autorských práv. Aj keď to bude mať autorské práva, ale aspoň nie také s tým upozornením, s tým stvorčekom. To už je moc s tým vykričníkom, to už je moc, snad to teraz nebude. Najhoršie na to, keď to má červený, to už je zablokované úplne. Akože úplne blokované. Alebo to koliečko s tým prečiarknutým vnútri. To už je najhoršie. To som mal hodnotím vaše kanály. Aj to bude určite. A čo ešte také, no. Inak, toto videjko nie je jediné, ktoré vidie tento víkend. No, pred víkendom. Piatok a ešte v nedelu sa môžete tešiť na ďalšie videjko a v nedelu vyjde Ask. Ask vyjde v nedelu alebo sobotu. Ešte sa nechajte prekvapiť. Uvidím, ako to budem všetko stíhať. Ak to stihnem, tak určite to vyjde v sobotu. Ak nie, tak nedelu, to je jedno. A možno bude cez víkend aj stream, uvidíme. A takže to všetko. Vy sa majte. Užite si zajtrajší zápas, lebo zajtra nás čaká zápas, tak budem určite kúkať. Slovensko-Ukrajina. Viem, že veľa na Slovensku aj na Ukrajine, takže väčšina Ukrajincov bude pozerať jasne, že ten zápas, lebo chcú, aby vyhrali ona Ukrajinci. Som dokonca dneska pred mojou spolužiačkou, ona je z Ukrajiny. A ja som povedal, že Ukrajina není dobrá vo futbale. A potom moja spolužiačka, že čo? Potom bola už naštvaná. Ale tak Ukrajinci
nie sú až takí dobrí ako my. Sú o dosť slabší ako my. Nie či o dosť alebo o trošku, ale ja si myslím, že o dosť. Ale neviem. To by sme si museli pozrieť ten zápas a uvidíme potom, ako to dopadne. Takže zatiaľ. Čau!